Nastal čas na ukončenie starých cyklov a začiatok niečoho nového. Preto vás srdečne pozývam na prednášku Rody a vzťahy ako návrat k dôvere, ktorá bude jedinečnou príležitosťou stretnúť sa osobne a počuť ma naživo v priestore, ktorý je tu pripravený pre vás, tu a teraz. Chcem vám povedať, že nie som tá, ktorá zdieľa svoj príbeh len preto, aby zaujala. Ani to nepotrebujem vystavovať. Nemám tendencie sa ukazovať pred kamerou, som skôr v pozadí, ktorá k vám hovorí a je prítomná v tom, čo zaznie. Nemám ani potrebu pútať pozornosť s dramatickými príbehmi, pretože verím v to, že každý z vás si niečím prešiel a nesie si to v sebe. Verím, že hodnota nie je v tom, čo je vino navonok, ale v tom, čo zostáva. Sila je ukrytá v slovách. To, čo kedysi bolo vyslovené, ale aj nevyslovené z úst našich predkov, našich starých rodičov, v nás dodnes žije ako rezonancia. Znie to v našich vzťahoch, rozhodnutiach, v tichých pocitoch, ktorým nerozumieme. A my hľadáme odpovede, len často nevieme, kde hľadať. Hlavnou témou bude rod, dôvera a uzdravenie. Naši predkovia nám dali dar života. Narodili sme sa všetci do rodu a každý z nás si nesie v krvi príbehy tých, ktorí tu boli pred nami. Nie všetko, čo sme o nich prijali, bolo ľahké. Niekedy to boli hlboké rany, možno naše mlčanie, strach, ale aj odvahu, ktorú si ani možno neuvedomujete. Aj keď nie vždy nás vedeli milovať tak, ako by sme to potrebovali, ale ich duše často niesli to, čo sme my sami nevedeli uzdraviť. Úcta k predkom neznamená, že schvaľujeme bolesť. Znamená, že cítime život, ktorý prišiel práve cez nich. Nie je to nejaká slepá lojalita alebo nevedomé prijatie, že sme súčasťou ich prebehu a že my môžeme písať novú kapitolu. A verte, že môžeme. Skutočnú rodinu dnes mnohí z nás nachádzajú v duši, ktorý s nami spája nielen biológia, ale vzájomná dôvera, porozumenie a prijatie. To však ale neznamená, že začneme popierať rod, práve naopak. Čím vedomejšie sa postavíme k rodovým zraneniam, tým väčšiu šancu máme ukončiť bolestivé cykly, obnoviť dôveru aj k smerom predkom. Jednu vec vám poviem. Krv robí síce príbuzných, ale dôvera robí rodinu. A ja verím, keď spojíme obe, nájdeme konečne svoj pravý domov v sebe aj medzi ľuďmi. Ak vás to volá, príďte, možno to nie je náhoda, že ste práve tu. Registrovať sa môžete cez link pod môjim videom a ja sa na vás budem úprimne tešiť.